Bomba! Mikrofonista. Mikrofonista. Asistent zvuku. Nevylučuje sa, že zvukári samozrejme aj potom to púšťajú, čo nahrali, ale v tomto prípade je oveľa presnejšie, že je ten, ktorý naberá ten zvuk a volá sa Lukáš Kuchár, ktorého vítame. Lukáš, ahoj, ešte raz ťa vítame medzi nami. Zdravím vás, dobrý večer. Tú indiciu Michal rozľúskol úplne presne. To je krásne. To znamená, že keď sa nakrúca zvukára, nesmie byť vidno. Ani tieň, ani mikrofón, nič. Zvukár, alebo teda mikrofonista, asistent zvuku, ktorého tu máme, robí aj pre medzinárodné produkcie? Je to tak, robím pre HBO, robím pre Netflix, robím pre BBC a podobne. A ty si ten teda, ktorý jednak drží šibu, inak aj pri veslovaní je veľmi zlý zvukár. Vieš, ten lebo... Áno, my takto... Ale treba povedať našim divákom, že šiba, že prečo sa tomu hovorí šiba, lebo to je skrátená forma slova šibenica. Šiba. My takto aj opekáme. Hoci čo. Pri zahraničných produkciách teda ty si ten jednak, ktorý drží šibu a jednak, ktorý pripevňuje porty. To sú tie mikrofóny, ktoré my tu máme takto, ale tie porty, ktoré musia mať herci skryté. Je to tak. A keď fúka vietor, tak sa na to dáva taký návlek, ten sa jak volá? Vinčus! Alebo ešte sa tomu, keď chlpatý, tak sa môže, že pes. Pes. Je to tak, je to tak. Veľmi dobré pre gazdinky. Dajte psa, dajte chudákovi psa. Chodil som si psa, ja nechcem psa. A za mnou chodil jeden zvukár, ty si mi zobral psa. A čo ti šiesne? Jakého psa? A on hľadal toto. Hviezdy, ktoré si portoval, ktorý si dával mikrofón, boli na Slovensku, boli v Čechách. Boli v Čechách. Medzi nimi. Je to tak. Tak napríklad Oscarovi herci, Sir Michael Caine, Helen Hunt, Mark Hamill, ktorý je známy zo Star Warsu. Majú oni aj pri tom svoje maniere, že teda kde chcú mať mikrofón, ako chcú? Také tie najväčšie hviezdy nemajú. Prosto šupneš ruku pod tričko. Je to tak. Také tie menej známe hviezdy, tak tie niekedy majú nejaký problém trošku, ale väčšinou je to v pohode. A stalo sa niekedy aj, že pri tých filmovačkách zvukár, ktorý drží šibu, niečo utrpí? Veľmi špecifické môžu byť bojové scény. Veľmi špecifické, presne tak. Sú bojové scény, keď mi napríklad jeden americký herec presekol tágu mečom. To bolo super. Tu šibu, že vlastne to padlo do toho obrazu. To ste nemali naskúšané? Bolo to naskúšané krásne, len on to urobil úplne inak, ako to bolo naskúšané. Prázdne, švihol to na to hlavu. A by bolo, keby to švihol do teba, no tak ešte šiba, tak to je ešte fajn. Si tu, živý, zdravý. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem. Všetko dobré. Lukáš Kuchár, druhý uhádnutý host mikrofonistu.